Návrh, ktorý bol predstavený, je návrh, ktorý znedostupňuje akútnu lôžkovú starostlivosť v našich regiónoch. Podľa tohto návrhu viac ako 20 nemocníc, ktoré teraz poznáme, ktoré majú interné, chirurgiu, neurológiu, ortopédiu, detské či pôrodnicu, sa má zmeniť na doliečovaco-rehabilitačné ústavy, a to bez toho, aby bola adekvátne pripravená ambulantná sféra. Najviac sa to dotýka okrajových regiónov, Snina, Svidník, Trebišov, kde je 450 lôžková nemocnica, Veľký Krtíš, Veľké Kapušany, Liptovský Mikuláš, pre Boha, kde je veľké stredisko, v Jasnej sa má stať komunitnou nemocnicou, pričom tam denne ošetrujú desiatky až stovky pacientov. Partizánske, Mijava, Handlova, to sú všetko nemocnice. Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica, Krompachy, sú to všetko nemocnice, ktoré teraz fungujú tak, ako to občania v regiónoch poznajú. A tieto nemocnice sa majú zmeniť na tzv. Doliečovacie rehabilitačné nemocnice. Minister zdravotníctva sa teraz snaží povedať, že nemáte sa čoho obávať, veď postará sa o vás iná nemocnica, ale chcem sa spýtať. Je nejaká nemocnica na Slovensku teraz, kde nie sú na plánované výkony čakacie doby? Sú nemocnice, ktoré čakajú na pacientov a nemajú čo robiť? Nie je to pravda. Keď sa zruší nemocnica v Mikuláši, tak Poprad ani Ružomberok to nezvládne, pretože už teraz majú kapacity tak naplnené, nielen operačné, ale aj ambulantné, že to nevedia zvládnuť. Necháme zareagovať pani Remišovú. Preto hovoríme, toto, čo bolo predstavené a tento návrh rušenia akutných lôžkových nemocníc a vytváranie doliečovaco-rehabilitačných ústavov je znedostupnenie zdravotnej starostlivosti a ešte absolútne chýba ambulantná zložka, ktorá by to aspoň čiastočne dokázala pokryť vznikom nových ambulancií.